Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude precedencia. Vytvorím si rodičovskú triedu, triedu potomka a ten potomok bude využívať aj trait. A všade bude rovnaká metóda. A ktorá metóda v tom potomkovi nakoniec vyhrá? To je téma dnešnej lekcie. Otvorím si krvavý terminál, kde spustím program PS, ktorý ma presunie do priečinku, kde mám kódy pre túto lekciu. Spustím mi server, mám pripravený súbor traity2.php, začnem klasický otáznik PHP a hneď sa dám do vytvárania triedy, ktorú nazvem otec, matka, syn. A v každej tej triede alebo v trejte budem mať verejnú funkciu menom šport, kde budem zobrazovať spoločný šport pre tých vybraných členov rodiny. Všetkých troch baví stolný tenis, takže sem dám túto ikonku pre stolný tenis. Potom si vytvorím trade menom otec, syn a tu bude tá istá metóda menom šport a spoločným športom pre otca a syna bude futbal. Takže dáme tam ikonku emoji futbalovej lopty. Sme si povedali, že trade to je vlastne kolekcia metód a nemôžeme vytvárať z tradu inštanciu. Skúsime pristúpiť k tomu tradu cez jeho meno a cez operátor dvojita dvojbodka. Zavoláme tú metódu šport. Zistíme, že či je to takto možné. Spustíme si server. Prejdeme na tú stránku s tradeom 2, takže lomeno Trade 2 a naozaj dá sa pristúpiť k tradu cez jeho meno, nie cez objekt. Teraz vytvoríme si triedu matka syn. Táto trieda bude dediť z triedy matka otec syn a bude používať aj trade otec syn a tiež bude mať rovnakú metódu šport, takže verejná funkcia šport a matka so synom majú radi sankovanie, takže emoji so sankami. No a dáme aj to, že táto trieda používa trade otec so synom. Vytvoríme si inštanciu tejto triedy tohto potomka. Označíme si tú inštanciu p. P rovná sa nový potomok, čiže matka so synom a zavoláme na tom potomkovi tú metódu šport. A otázka je, čo sa zobrazí. Či sa zobrazia sanky, metóda, ktorá je definovaná priamo v tom potomkovi, alebo lopta, metóda šport definovaná v trejte, ktorý používa ten potomok, alebo sa zobrazia loptička plus tenisová raketa, čiže metóda šport rodičovskej triedy. Takže dáme stránku obnoviť a vyhrávajú sanky, čiže metóda šport priamo v tom potomkovi. Môžem si tú metódu, ktorá je priamo v potomkovi zakomentovať cez blokový komentár,
uložím to a obnovím stránku. Tento raz vyhráva lopta, čiže metóda šport, ktorá je v trejte. No a nakoniec, keď zruším aj používanie toho trejtu, je jasné, že sa zobrazí raketa, stolná tenisová raketa s loptičkou. Takže uložím to a obnovím. Toto bola pomerne ľahká lekcia, všetko vyplývalo logicky zo zadania. Je čas vypariť sa.